Dnes nás dúfam pustia sem. Pozrite sa, kto je tu doma. Je tu doma Saifa. Creators only, pets allowed, keep clean. Tvoriví sme, domáce zvieratka nemáme, ale nevadí a čisto určite po nás zostane. A teda Saifa nás dnes pustí do svojho štúdia a verím, že nás pustí aj trošičku hlbšie. Dúfam, že tam je. Slobodno. Slobodno. Čau. Ahoj. Čau. Ahojte. Je tu. Pusti nás. Poďte ďalej. Poďte. Letecký mód. Ja si nechávam vibrovať pre istotu. Dobre. Keby žena volala. Chápem. Vieš, že rodíme, alebo také niečo. Teda ja nerodím, ale že ona. Vieš, to je, ja mám teraz také nastavenie. A už to hrozí? No, de facto, akože každú chvíľu to môže byť. O môj Bože. No, preto aj keď si mi napísala, tak som bol taký, že Zuzi, ideme do toho teraz. Že chvíľku som pozeral sa na ten telefón, že dáme to, ale zase idem normálne po obede do rádia, takže zase ako jasne. Život ide ďalej, tak si hovorím, že určite to zvládneme. O, no dobre, no tak teda... Som rada, že si nás pustil sem, k sebe do štúdia. Prosím ťa, ukáž nám to tu. No, v zásade, akože hlavní tvorcovia je Boris a Veronika, to sú moji veľmi dobrí kamaráti. Ahojte. S ktorými robíme na strašne veľa veciach spolu. Teraz oni napríklad strihajú nejaké video pre Forbes, to môžem povedať. Uh-huh. Tu točíme lamu, vieme si tu, ja neviem, posťahovať tieto pozadia, pofotiť, wow. Potočiť. Niekedy len tu tak sedíme, debatujeme, hľadáme nejakú inšpiráciu. Ale je to hlavne taký priestor, predovšetkým samozrejme pre týchto dvoch tvorcov a ja sa tu tak nejak akože pomotkám. Ale je to také naše, hej, máme to radi. Je tu moja diplomovka, keby si chcela vidieť. Áno, chcela by som, veľmi by som chcela vidieť tvoju diplomovku. Chcem poznať tému tvojej diplomovky. Pozri sa. Máte cifra? Áno. American Psycho, Critic of Capitalistic Mind. O môj Bože, rok počkaj. Rok 2005. Americké psycho, to je Bret Easton Ellis, jeden úplne že parádny, zaujímavý román z konca 80-tych rokov z Ameriky, z New Yorku a tak som o tom teda akože písal trošku. Ty si to písal po anglicky? Yes. Saifa, ty si taký dobrý v angličtine? Vieš čo, už teraz nie. Vtedy som bol, ale človek vekom už aj zabúda. To znamená, že teraz by som sa na to až tak veľmi necítil, ale vtedy ma tá knižka strašne bavila. Aj ja nemám okuliare, takže... je to počínsky. Takže toto je diplomovka. A vieš čo, a mám tu, ale to naozaj je, že veci, ktoré som si len doniesol z domu. No, čo? Oh, Queen. Inak počuj, toto neviem, že či odkiaľ je decka tento Queen? No, toto je Veroniky otec, hej. Je to napred, to ale... To sú výborné darčeky. Ale počuj, ale akože robte si srandu. Pink Floyd, nehovor mi, že to je The Wall. No jasné. A vieš, prečo to tu mám? To som dostal od Čarkana. Lebo The Wall vyšiel v 79., kedy ja som sa narodil. A toto je normálne, že prvá edícia. Áno, áno, ja si to pamätám. Môj bratranec toto mal niekde, neviem odkiaľ to doniesol. A toto ja som obdivovala celé hodiny. No, takže teda toto je... Teda počúvajúc, pozerajúc. Vieš, že normálne akože veľká spomienka. Nikdy som to neprehral. Dúfam, že to nie je nejaký fake a je tam nahrata Britney Spears alebo niečo také. Ale teda dostal som to. On to niekde z eBayu. Z eBayu to stiahol. Takže aj takéto, ale skôr také, akože, že chceme, aby to pekne vyzeralo, lebo veľa napríklad záberov, keď niečo točíme, tak máme tak, že, tak, že ja sedím ťa, tu. Tak no. Skúsme. Dobre, no. Môžeme tu chvíľku zostať? Môžete. A vidíš, a nadviažem na tú konverzáciu, že niekedy by sme mali toto spraviť. Od septembra zas chcem robiť lamu, takže... Ale to sa mali... hrajú nejaké hry. Hrajú a teraz vidíš, to že to nie je lama, lebo ja vždy sedím na tej strane. Áno, toto je Zuza. Áno, ja vždy sedím na tejto strane. Tu sedí vždy hosť. A ty si taký maniak na tieto hry? Nie. To máš iba ako zamienku, hej? Vieš čo, je to také, že mňa to vždy bavilo ako chlapca, ale nikdy som tomu nevenoval toľko času, že by som v tom bol nejaký preborník v akejkoľvek takej hre. Ale pre mňa je to symbol takého ako relaxu v zmysle, že z času na čas aj doma ja sám si zapnem niečo, ale naozaj fakt, že 5-krát do roka a vtedy viem, že ma nikto nečaká, nikam nemám ísť, že je to len také, že... A zvyčajne prídem po prvý zádrhel
v tej hre a potom sa na to vykašľajem, lebo si hovorím, že nemám na to, potom idem googliť, že ako mám toto prejsť, ale je to na fakt, že 5 krát do roka, to znamená, že to nie je žiadna nejaká... Predpokladám, že vtedy nie je nikto doma. No jasné, vtedy musím úplne byť že sám, lebo mi to zase prípada, že keby dcéra sa na to pozerala, tak ja mám rád také tie apokalyptické zombie hry. Bože. No tam to smeruje, Zuzi, vieš, darmo vzdycháš, vieš. Darmo vzdycháš, tak to bude, no. Ako a ty si mladá baba, ty sa toho dožiješ ešte. Vieš, ale čo my? Myslíš, to je apokalypsy? Inak už to vyzeralo, že tu jedna je, ale... A vlastne, akože kým nepadne vláda, ešte stále hrozí, že tam ešte tu nejaká apokalypsa bude. Myslíš, taká tá klimatická? Tak všelijaká, ja neviem, vieš, zober si, že čo sa... Ja som myslela, že to bude veselý rozhovor a už nie apokalypsa. Nie. Pokojne, ja sa rada venujem aj takýmto vážnym témam. Ešte, ja som životný optimista, ja ako naozaj si myslím, že akože to všetko dobre dopadne, ale fakt sa musíme pripraviť na veľké zmeny, vieš. Už len to, že ak je teplo napríklad, vieš, ak býva teplo. Hej, len vieš, mnohí to chcú riešiť tým, že si, ja neviem, kúpia novú klimatizáciu, ale že by mali zmeniť to, ako sa chovajú k tej matke prírode. Tam už je to komplikovanejšie v tom trošku prístupe. Toto budeme musieť upraviť. Presne, a teda ten konzumný spôsob života, veď, ale nechceme filozofovať zbytočne. Môžem, ale... ja počúva, minule mi nejaká pani do komentu písala, že ide málo do hĺbky so svojimi hostiami. Že sa kožem po povrchu, že ju nezaujíma, čo vy doma raňajkujete, že ona chce vedieť, akými životnými zmenami prechádzajú moji hostia. No tak tým pádom by sme mali povedať len to, že každý z nás z toho západného, konzumného, komfortného spôsobu života bude musieť trošku poľaviť. A stačí len trošku poľaviť a možno sa to nejak tak vykryštalizuje k lepšiemu. A možno by som doplnila, že aj ty z toho takého neuvedomelého života na východe, aby sme zase to nehádzali celé iba na západ. Jasne. Ale aj tá druhá časť krajiny má svoj podiel na tom, teda sveta. Má svoj podiel na tom, že teda tie zmeny tu určite idú k horšiemu. Určite, súhlasím. To hovorím ja, čo mám zo zemepisu trojku. Ale potom si to upresnila. Východ, myslíme, nie Sobrance, ale Čínu. Napríklad. Indiu, až tam by som ideme ja tam zašla, hej, lebo teda viem, že tam je to také celkom akože také, také toto. Saifa, ja som položila otázku mojim followerom, že čo sa ťa mám spýtať. Hej, a čo? Áno, je tam taká otázka napríklad, že aké je to byť celebritou, otcom a moderátorom v jednej osobe. Saifa, prosím ťa, aké je to byť celebritou, otcom ty si a moderátorom v jednej Štefan Hríb. Vieš čo? Také ako byť, ja neviem, matkou, murárkou a vykladačom obilia. Normálne. Vykladačom kariet. Vieš, neviem, normálne, to je moja profesia, moje nejaké fungovanie, takže nie je na tom nič podľa mňa výnimočné. Vieš, že neviem, že aký majú ľudia pocit, že čo je nejaké výnimočné, alebo aké by to malo byť. Ja chodím normálne do roboty a teším sa z toho, že mám nejakú pravidelnosť, že chodím do roboty a že to, čo robím, ma baví. Predovšetkým preto mám aj to rádio vlastne stále. Ale to, že či sa ja nejak vnímam ako nejakú celebritu alebo niečo takéto vôbec... To... Jednak možno už to nejakými rokmi vôbec akože neriešim. Chápem, že niekde, keď prídem, tak sa ľudia ako sa pozrú, že aha, som to ja, že vedia ma identifikovať, ale nikdy z toho nie je žiaden cirkus, alebo vieš, niečo také. A chovajú sa k tebe pekne fanúšikovia? Áno. Hej, to je áno, áno. Ako mám teda z 99% podľa mňa percent takú pozitívnu skúsenosť, ale myslím si, že aj človek, ktorý ma napríklad akože nemá rád, vieš, že aj napíše do komentára, že som taký alebo onaký, tak ja si myslím, že keď ma naživo stretne, tak otočí. Lebo proste pochopí. Aha, veď to je... Veď on je normálny, veď on je ako ja. Vieš, že skôr si myslím, že aj ten najnegatívnejší človek... Stalo sa mi samozrejme, dokonca pred mojou ženou, že na mňa vyletel akože človek, ktorý mal so sebou rodinu normálne a začal mi úplne hrubozrne nadávať do slniečkárov a do proste akože všetkých týchto škaredých slov. Slniečkár, to je škaredé slovo? No, tak ako ja slniečkár bolo to najkrajšie, čo povedal. Hej. Na Štrbskom plese to bolo fakt asi 2 roky dozadu, alebo tak nejako. A úplne som z toho ostal akože prekvapený, lebo normálne bol taký, že ako keby
že ide po mne akože vyštartovať. Ale on tam mal dve, normálne 13 a 10 ročnú dcéru. Oh, môj Bože. Vieš, takže mi to tak pripadalo, že to by bolo veľmi čudné. Ale ja som tiež tak ako, nehovorím, že ideme sa biť, ale moja žena bola taká, že nechaj to tak a išli sme preč, ale energeticky. To bola vlastne asi najhoršia skúsenosť, ktorú som mal s nejakou konfrontáciou s nejakým negatívnym človekom. Mm-hmm. Ja nemám takéto, že by ľudia nejak negatívne na mňa reagovali, ale raz som sa cítila, ty počuj, normálne ako nejaké zvieratko v zoologickej záhrade, lebo bola som v kaderníctve a taká pani sa na mňa pozerala a teraz tam o mne niečo začala rozprávať, potom prišla ku mne a hovorí, jak sa vy voláte? Ja som sa tak na ňu pozerala. Ja hovorím, Zuzana Vačková. Je to ona, no. A ja keby som bola proste, ano, vieš, akože to bolo pre mňa niečo tak zraňujúce, že prosto som mala zrazu pocit, že oni si vôbec neuvedomujú, že ja som normálny, živý človek, ktorý má svoje pocity, všetko. Chápam. Hej, to sú čudné veci. Tak toto je možno to, na, ako odpoveď na tú otázku, že ako sa človek cíti v tej kombinácii tých všetkých akože povolaní alebo veci, ktorými je. No, že je to super, a má to nejaké svoje jemné negatíva, ale naozaj veľmi jemné. Čo si myslíš ty, že odštartovalo tvoju kariéru, lebo teda dnes patríš k najúspešnejším moderátorom? Ak nie vôbec najúspešnejší. Je to Sajfa, je to on! Vieš čo? Čo to odštartovalo? No jednoducho, ja som mal pocit, že by som chcel robiť v rádiu. To bolo prvé, to sa píše taký akože rok podľa mňa 99. Nice. Ale nemal som žiadne skúsenosti, ja som nebol žiaden IRŠ-kár, ani nikto, že internetové, internátne rozhlasové štúdio. Ja som bol proste človek normálne z ulice, prišiel som, zaklopal som, vtedy Olga Záblacká vlastne doťahovala Rádio FM. Ježiš, jak sa volalo, bože, teraz mi to úplne vypadlo. Rock FM? Nie. Takéto undergroundové, ježiš čo... Ragtime, bože, jak som na to mohol zabudnúť. No, Rádio Ragtime doťahovala vlastne a prerábala na vtedy, že City Rádio B1. Uh-huh. Vtedy to vlastne Boris kúpil ako Oldies Rádio a chcel to dotiahnuť do Náleškovu, do Fanrádia. A oni boli ešte na Štúrovej vtedy. Ja som prišiel, zaklopal som na dvere, povedal som, že by som chcel robiť v rádiu. Olga mi otvorila, že aha. A práve to bolo to šťastie, že si myslím, že zháňali nových ľudí, lebo malo dôjsť k tej transformácii vlastne. Takže ona tak ako si ma vyskúšala, ja som nemal žiadnu skúsenosť, prvýkrát v živote som hovoril na mikrofón. Určite to bolo úplne katastrofálne, ale povedal si, OK, že máme niekoho v zálohe. No a potom som sa tam začal objavovať, začal som tam fungovať a tak to bolo. Ale potom podľa mňa taký zásadný akože zlom prišiel asi až keď sme za Adelou začali popoludní vysielať. Lebo to už sme boli na Leškovej, ja teda akože v tej B1-tke a ona vo Fanrádiu, ale potrebovala nejakého takého sidekicka. A vtedy ma tak nejak oslovila, že či by som nešiel robiť popoludne a vlastne tak sme začali podľa mňa rok 2002-2003 to bolo. Takže prvé 3 roky som bol úplne... Ja milujem vaše fotky, ktoré dávate sem tam, tieto retrička. Také staré, no. Ó, to je také pekné. Je to strašne veľa rokov. To je, človek si to už ani neuvedomuje, že napríklad bez Adely v zmysle toho denného vysielania ja robím od roku 2013. Hej. To už bude 10 rokov. To bude 10 rokov, čo už vysielam akože sám. Vieš, že nie je to, že Adela a Sajfa. Hej, presne Adela. Hej, že síce robíme spolu, moderujeme niekedy nejaké eventy, ale aj v rádiu robíme, teraz máme takú hodinovku spolu, ale už je to 10 rokov, čo to nie je denné vysielanie. To je brutál. No vidíš. A furt vás spájajú. Ale to je dobré. To je, ale áno, a to je ďalšia vec, keď sa ešte pýtaš na to, že čo to odštartovalo. Tak to, že ona odišla z rádia, mne paradoxne si myslím, že veľmi pomohlo to, že sme zrazu proste neboli dvojica, ale že ja som bol ja a musel som sa sám presadiť. A myslím si, že až vtedy ľudia pochopili alebo začali ma vnímať tak, že aha, že tento človek je tu a je použiteľný aj bez dvojice. To je tiež pre mňa veľmi dôležitý zlom, že Adela vlastne odišla z toho denného fungovania. Prepač, ja som obradne vybrala otázky, ktoré som si na teba včera ako domácu úlohu pripravila. na čom momentálne pracuješ? Vieš, na ničom takom ako úplne konkrétnom. Aha. Teraz práve akože pracujem na vydanie nejakého videa, ktoré bol som v Londýne a potrebujem odtiaľ spraviť také nejaké video. A nejaké muzikály ste videli? Vieš čo, nie, bol som len 48 hodín kvôli jednej akože pracovnej veci so Samsungom, čo chodím na také akože odhalenia nových produktov, blablabla. Takže
ukázali mi ich o týždeň skôr ako celému svetu, takže musím z toho akože pripraviť taký výstup, ale s nimi robím dlhodobo, takže to ma celkom baví, takýto výlet. Takže to, na tom to robím, ale nie je to nič veľkolepé, že pracujem teraz. Píšem autobiografiu. Pracujem teraz pre Samsungu. Si ranné vtáča, alebo robíš dlho do noci? Skôr ranné vtáča, ale to je od čias, keď som vysielal v rádiu. Troma slovami. Kto si, aký si? Aký je Sajfa? Tromi slovami. Som empatický, podľa mňa. Ja sa stále len chválim teraz? Počkaj. Chvál sa, prosím ťa, chvál sa. Vieš, ja milujem, ja si myslím, že som úplne iný, dobré. Ako ľudia si niektorí myslia. To je podľa mňa... To, ja som častokrát spájaný s nejakou aroganciou alebo s niečím takým. Ja si myslím, že vôbec som veľmi rodinný. To ma proste baví. To je pre mňa strašne dôležitý pilier. A som emocionálny, podľa mňa. Že potrebujem mať pozitívne emócie okolo seba. Empatický, rodinný a emocionálny. No, ako znie to, ako keby som bol sa chválil, ale je to tak, podľa mňa, ľudia... A prečo by si sa... Veď to je krásne, to sa nechváliš. Veď to je úžasné. Veď empatia je jedným zo základných pilierov toho, aby sme normálne mohli fungovať. Súhlasím. Rodina, veď v dnešnej dobe, kedy sú vlastne tie ako keby rodinné hodnoty značne naštrbené z toho môjho pohľadu, súhlasím. Mať takýto postoj je niečo úžasné. Okay, tak potom a emocionálny, to je krásne, keď vie muž prejavovať emócie. Áno, nie je to pozor, že nejaký plačko alebo niečo také, ale áno, že prejavovať emócie podľa mňa plačko. A vedieť ich nejak komunikovať. Prípač, to som teraz plačko. Rozmýšľam, že keby si sa oženil za Zuzku plačkou, by si bol plačko? Asi áno. Alebo plačka. Lebo ja som Vačková a môj otec je Vačko. Vačko. No, čiže plačková by si bol plačko. Plačko. Keby si prijal jej meno. Ale ty už si zadaný. Ty si šťastne ženatý. Áno, chvála Bohu. Povedz mi, prečo si sa oženil? Lebo dnes mnoho ľudí hovorí, že na čo sa budeme brať. A... Vieš čo? No tak, lebo mi žena to pripadalo... Chcela, alebo ty si to tak chcel? Nie, podľa mňa obidvaja. Podľa mňa to je... Mne sa páči ten akože štatút toho, že byť zasnúbený, alebo byť ženatý, alebo tak, akože, ako to funguje. Aj ona v rodine má tento vzor a ja mám v rodine tento vzor. Naši rodičia sú stále spolu, jedni druhí. Takže mi to pripadalo také celkom... Hlavne my sme 7 rokov spolu chodili. Takže keď sme spolu chodili 7 rokov, tak to... Nie je to, že potrebujeme to papier jedno s druhým. Nemám ja rád takéto, že a načo ten papier nič neznamená, alebo my vieme žiť aj s láskou. No áno, my vieme tiež žiť aj s láskou, ale tá stabilita... Ja rozumiem tomu, že čo to manželstvo ako keby je, vieš, že niečo je za tým. Nie je to ani len zdrab papiera, ani len ako svadba a žúr. A my si vieme spraviť žúr hocikedy. To sú také detské argumenty. Čo sa ti páči na tvojej žene? Veľmi veľa vecí. Kde začať? Fyzicky, daj tri. Ešte fyzicky úplne všetko. A teraz navyše, ešte samozrejme, že sme v tom štádiu toho tehotenstva. Mňa to strašne akože priťahuje. Ja som úplne, že... A teraz hlavne aj musíme, že vraj vyduriť to dieťa, takže je to... takže sa z týchto aktivít teším. Vieš, čo sa mi na nej strašne páči? Že mne sa strašne páči, že vie mi povedať, že keď niečo je inak, ako si myslím ja, tak ona mi povie, že to je inak. Vieš, čo myslím? Viem, čo myslíš, že... ale daj konkrétny príklad. Dobre, taký že to nemusí je, byť že... úplne, čo sa stalo. Že, ja mám z niečoho pocit, že mám voči tomu mať nejakú emóciu. Čo ja viem, zvyčajne, ja neviem, prehnane negatívnu alebo prehnane pozitívnu. A ona mi dá taký feedback, že sa na to pozriem trochu inak. Z jej pohľadu? Ako keby aj z jej pohľadu, alebo možno aj z pohľadu úplne iných ľudí, možno aj nezainteresovaných. A toto, akože tá kritická konfrontácia, je množstvo vecí, ktoré by som samozrejme mohol o nej porozprávať ešte krajšie. Ale z posledných dní mám napríklad takúto skúsenosť, to som strašne rád. A strašne si vážim aj to, že má to odpozorované podľa mňa od mojej mamy. Môj otec bol trochu taký nervák, taký cholerik, ale už nie je, po 50-ke sa zmenil. Teraz má 68, 67. A ja tiež viem byť cholerický, taký akože nervák. Vieš, že niečo mi nejde, tak ma to proste... To mi neberte, mám otázky. Hneď by som niečo rozbil. Jasne. Vieš, nefunguje toto, hneď to chcem rozbiť. A moja mama nikdy neprilievala do ohňa. Nikdy nebola tá, zas ti to nefunguje. Ha! Vieš? Lebo to by otec úplne vybuchol. A Verča toto tiež odpozorovala, že jednoducho,
vieš, že OK, on, lebo ja viem tú cholerickosť dať akože hneď preč. Uh-huh. Ja vybuchnem a za 30 sekúnd som späť. A keby ona priliala, tak akože budeme pol dňa mať pokazaný deň. Uh-huh. Takže toto mám, a to hovorím, že to sú také tie recent, také tie nedávne veci, ktoré uh-huh. mám v hlave a čo, som strašne vďačný za to, že ma to tým pádom takto drží, vieš. Uh-huh. A teda dá ešte tretiu vec? Vieš čo, som strašne rád, že je samostatná, akože to teraz, aby to nevyznelo, že je samostatná, že musím zaručičkovať, ale že má svoj pracovný svet, ktorý je dynamický, kde ona je pani tej situácie a to mám strašnú radosť z toho, že má to pracovné, to svoje, ktoré si ona rieši, či už všetky tie ženské problematiky, silné zostavy a sit-downy a všetko, že to mám strašne, z toho mám obrovskú radosť a na tom ja nemám akože žiaden podiel. Mm-hmm. Vieš, že proste to sú veci, ktoré ona si rieši a to, z toho mám radosť. Často počúvam, že vo dvojici nemôžu byť dvaja takí aktívni alebo dvaja takí úspešní, že jeden je ten, ktorý sa má stiahnuť mm-hmm. a starať sa o rodinu a ja. Druhým... OK, ešte je vtipný. Ja len, že vy ste takým pekným príkladom, že dá sa... A že obaja môžete fungovať a ísť ďalej dopredu. Myslím, že nie každá žena sa musí obetovať a byť teraz doma, keď má tie deti a už vlastne zabudnúť na kariéru. To vôbec, to absolútne podľa mňa. Mm-hmm. Ja si myslím, že sa dá úplne fungovať, keď dvaja dospelí ľudia sa vedia dohodnúť a ja som vedel s tým jedným dieťaťom byť úplne identický. Samozrejme sú situácie, kedy to dieťa chce mamu, lebo proste mama, hlavne v tom úplne útlom veku, kedy potrebuje proste to prso a jedno s druhým, to je jasné, to neviem substituovať, ale všetko ostatné som vedel úplne jednoducho substituovať. Koľko má teraz? Teraz bude mať 3 roky na konci septembra. Oh. Takže vieš, to už je normálne funkčný človek, vieš. Ano, viem, lebo ja mám vnuka, ktorý bude mať v januári 3 roky, no. Takže ja to viem porovnať. Že to je, tak teraz uvidíme, že zase mám trochu stres z toho, že zase dostaneme do toho kolobehu toho novorodenca. Ale keď to bude tak, jak so Sárou, čo teda asi pravdepodobne nebude, tak to bolo naozaj úplne... Bolo na prstoch jednej, možno dvoch rúk by som spočítal tie zlé noci, alebo tie zlé dni. Inak... Keď budem robiť rozhovor s Veronikou, som zvedavá, koľko prstov ona použije na to? Nemyslím si, že by povedala viac. Určite nie. Toto podľa mňa... Toto v tomto to vnímame rovnako. Hej. Čo sa ti páči na sebe? Ježiš, no tak kde začať? Kde začať? Mám strašne pekné nohy. Vieš predveď, čo? Predveď, Sarka. Čo sa mi páči na sebe? Vieš čo, ja ani neviem. Akože úplne, ja pozerám sa do zrkadla, to je jasné. Ale vieš čo, mohol by som trochu z brucha zhodiť, lebo už začínam cítiť vek. Trochu sa to na mňa začína tak jemne lepiť. Ale ja som spokojný, ja som nikdy nemal žiadne také tie stavy, že som takýto alebo onaký. Ja som rád, že z toho, ako som vyzeral pred 20 rokmi, som sa proste vymotal a vyzerám aspoň takto, ako vyzerám teraz. Takže pre mňa je vlastne každý nový deň, je vlastne nová príležitosť byť krásny. Ja som spokojný vôbec, ja som neprežíval nikdy seba nejak. Tak, akože. Keď sa vidím v zrkadle... Ale ty zase zreješ ako víno, to musím povedať, hej. Súhlasím. Ale to som videla aj na stretávke, že niektorí moji spolužiaci na strednej škole, akože keď si pozriem tie fotky, že vyzerali tak, že nič moc, a teraz počuje normálne, že krásny mužik. Toto bol fakt, som mu v triede. Súhlasím, že... My ženy sme vlastne krásne od narodenia. Presne a vekom krásne. A tebe vek napríklad tiež veľmi pristane. Stále mladá a atraktívna. Pekne, áno. Naozaj, ako ja mám pre teba takú jemnú slabosť. OK. Aký najkrajší kompliment si dostal, keď už teda rozdávaš komplimenty? Najkrajší? Uh-huh. A dostal som nejaký? Určite som dostal. Počkej, najkrajší kompliment. To je ťažká otázka, lebo neviem, že či to bolo ohľadne výzoru alebo roboty. Skôr mám rád, keď niekto pochváli moju robotu. Akože to, že dobre vyzerám, alebo čo ja viem, to je také, že OK. Ale keď niečo, že nejaká robota sa podarila, alebo niekto povie, že super ste to odmoderovali, alebo super to bolo. Mm-hmm. Teraz nedávno sme boli v Bystrici otvárať tú európsku mládežnickú olympiádu. Mm-hmm. A bol z toho aj priamy televízny prenos. A fakt, akože všetko zaklaplo. Vieš, že mm-hmm. dobre to bolo. Trošku sme to naskúšali. Nemali sme veľa príležitostí to zopakovať, tie skúšky. Jednoducho všetko vlastne išlo dobre.
A potom vlastne, keď to celé skončilo, tak to tak opadlo a veľa reakcií som dostal priamo od tých ľudí, mm-hmm. či už to boli kameramani, režisér mm-hmm. alebo organizátori, že super, že perfektne to vyzeralo aj na mm-hmm. obraze a tak. Wow. Z toho som bol spokojný, hej, že toto sú komplimenty, ktoré, alebo že mi žena napísala, vyzeral si úžasne. Takže mm-hmm. to bolo akože super. Ja si teraz spomínam, že ja som raz moderovala nejakú akciu a tiež to bol priamy prenos. Sme sa dostali do situácie, že teda povedali sme všetko, čo sme mali, uh-huh. všetci hostia prešli, urobili, čo bolo. A teraz išiel posledný host, myslím, že to bola Dara Rollins. A režisér mi hovorí, máme ešte 25 minút, niečo hovorí. Aha, ježiš, no. Že koľko? 25 ešte máme, Dara má dve pesničky, tak niečo vymyslí na 20 minút. Ježiš, to som aj ja dostal. To sú perfektné pokyny. No, to sú perfektné pokyny. To bolo presne, áno. To je, že do reklamy máme ešte 4 minúty, tak len niečo hovorte. Uh-huh. A čo? Tak, ako, tak jasné, blábla, no, človek to sa nejak vymotá. Mm-hmm. Ale áno, to sú také stresové situácie. Že... Mm. Čo by si možno poradil ľuďom, ktorí by chceli robiť niečo ako ty, moderovať v rádiu, alebo byť taký úspešný na sociálnych sieťach a na YouTube, ako si ty? No tak počkaj, tak ako podľa mňa v úspešnosti na sociálnych sieťach my sme veľmi porovnateľní, takže ako ty máš tiež akože za klobúkom veľa internetových úspechov. Ja mám iné publikum, viem, ja ty máš... Vieš čo, ja som začal... Nie sme konkurencia. Vieš čo, ja som začal tým, že som proste mal pocit, že som predovšetkým autentický v zmysle Hej. toho, že taký, aký som, tak taký som aj mm-hmm. tam, nie som iný. Zásadne nejaký iný. Samozrejme, niečo sa prikrášli. Mm-hmm. Človek chce mať na Instagrame pekné fotky, pekné videá, takže to je jasné. Pozri, ale... ako sedím, lebo viem, že ma berie kamera. Hej, ja si napríklad brucho dávam tak, to vieš, že si zakrývam rukami. A si celý v čiernom. A som celý Inak vieš, že to je taká úplná náhoda, pravdu povediac, lebo som si kúpil v Londýne tieto gate. No mm-hmm. a chcel som ti ich ukázať. Krásne. A ďakujem. Aj žena povedala, že jak dobre vyzeráš. A... Ja mám tieto gate z fotenia. Wow. Povedala stylistka, že mi svedčie. Ježiš, musím si aj ja fotiť viac. No, takže ja by som začal tým, že nemôže človek chcieť byť internetová hviezda. To je podľa mňa pitomina. Mm-hmm. Vieš, že ja som strašne rád, že mám za sebou niečo iné ako len nejaký internet. Mm-hmm. Internet je super. Milujem ten priestor, mm-hmm. je to bomba, lebo robíme tam veci, ktoré nás bavia a tak ďalej. Ale nemôže to byť, že... Ja strašne by som chcel mať toľko followerov. Mm-hmm, áno, to poznám. Tak to je super, ale držím palce. Treba s tým asi niečo robiť. Takže ja by som aj deckám odporúčil hľadať si naozaj nejakú reálnu profesiu. Mm-hmm. A keď ohľadne tej reálnej profesie si človek vybuduje aj nejaké sociálno-sieťové alter ego, je to super. Hej? Že možno súvisí aj s tou prácou, možno je to niečo úplne iné, hej, že ste neurochirurg, ale strašne vás bavia bojové športy, tak jednoducho môžeš variovať. Hej. V tomto si myslím, že je oveľa asi podľa mňa záslužnejšie, krajšie byť učiteľom, ako byť predajcom CBDčiek a krémov na sociálnych sieťach. Vieš. To neznevažujem, samozrejme, ani predaj CBDčiek, ani predaj krémov. Beriem, je to súčasť tejto ekonomiky, ale neviem, podľa mňa akože učiteľ je ďaleko záslužnejšia z dlhodobého hľadiska. Sajfa, ale cez tie sociálne siete aj ty si do istej miery učiteľ. Ale jasné. Vieš, jasné, chápem. Áno, veď preto si myslím, že máme nejakú ako zodpovednosť ľudia, ktorí majú nejaký following, že proste čo tam dáme a na čo upriamíme pozornosť. To sú určite proste strašne dôležité veci. Možno na začiatku, keď si sa púšťal do tejto práce, mm-hmm. si možno akože nebol vedomý toho, kam to až vie viesť. Ja, ale... ja som to ani nevnímal ako prácu. Hej, vieš? No, jasná, že to bola súčasťou také, že to ma baví, dať to tam. Ľudia sa ma pýtajú, kedy tam niečo dáš? Prečo to tam dáš teraz? Ja hovorím, ja neviem, ja to dávam vtedy, keď to proste cítim. Mm-hmm. Takže... Teraz som stratil myšlienku. Nevadí. Neviem úplne, akú si mal, ale môžem ísť ďalej. Peknú, jasné, poď. Sociálne siete a teda aj ten YouTube sú takými dverami do súkromia. Máš nejaké hranice, čo už nechceš ukázať? Alebo nakoľko si aj so svojimi blízkymi otvorený tomu, že ľudia môžu vidieť, ako to u vás je? Ja si myslím, som o tom presvedčený, že časť môjho súkromia je ako keby verejné. Mhm. Ale obrovská, obrovská časť môjho súkromia je úplne neviditeľná očami verejnosti. Ja mám v telefóne, ja to tak ako preporovnám, ja mám v telefóne 90% fotiek, ktoré v živote nikto nevidel.
A je možné, že ich ani v živote nikto neuvidí, mm-hmm. lebo to je moje súkromie. To znamená, že, mm-hmm. že to je môj priestor. Jasné, že som ukázal a točil som niečo u nás v kuchyni alebo u nás na terase. Ale to nepovažujem za... To je súkromie, hej? Mm-hmm. Súkromie sú úplne iné veci, úplne iné záležitosti, takže v tomto to je presne, že mohli by sme prísť nafotiť váš byt? A hovorím, no nemohli. Ale veď vy ste ho už aj tak ukázali. A hovorím, viete čo, akože vôbec som ho neukázal. Ja som ukázal kuchynskú linku, ktorú má každý v byte. To znamená, že, mm-hmm. že toto sú veci, ktoré, že mám nejakú hranicu, to súkromie mám a zase ja v súkromí, že vlastne ja v súkromí som Zuzi ten istý človek, ktorý tu teraz sedí. Že to nie je, že točíme a teraz zrazu si úplne niekto iný. Hej? Že proste ja to ani neviem úplne rozlíšiť, vieš, že čo je to súkromie a čo je nejaké verejné fungovanie, čo ja viem. Čo máš poslednú fotku v mobile? Mm. Že či ju môžeš ukázať? Môžem, podľa mňa. Hej. Ale neviem, kde mám mobil. Počkaj, tu. Počkaj sekundu. Pohľadaj, daj, ukáž. Posledná fotka, počkaj. Mm-hmm. To je dobrá otázka inak. Á, pozri sa. Verča mi posielala. Ó, zlatičko. Sú niekde na raňajkách. Môžeme ju vidieť? Á, vieš čo, to neukážeme. Ale vieš čo, takto ti ukážem, pozri sa. Počkať, tak to dám. Á, nedá sa. Takto by to išlo na Instagram, keby to muselo ísť. No, neukážem ti. Hej, neukážem ti ju reálne. Mne stačí, že ja som videla, ja vám... Hej. Neprezradím, čo tam bolo. No foto. Hej, vieš, neukazujeme malú, a možno niekedy ju začneme ukazovať, čo ja viem, ale nie je to, že... Len sme sa rozhodli, že načo zbytočne tomu dieťaťu robiť, takže... Jasné, že ju využívam niekedy, lebo tvorí smiešný obsah. Ale ukážem to len do tej miery, do ktorej to považujem za také akože vhodné. Hej, mňa sa tiež pýtali novinári, že prečo tajím vnuka? Uh-huh. Ja ho netajím. Len necítim potrebu ho dávať na Instagram každý deň. Súhlasím. A aj keď dám nejakú fotku, tak tiež ešte som sa ho nespýtala, že áno, či mu to neprekáža. Áno. Lebo ja som zase ten typ človeka, že keď chcem dať niekoho na svoju sociálnu sieť, vždy sa spýtam. Tak. Nerobím, už to rovno cvákam a šúpem to tam. To nemám ráda. Hej, a zas rozumiem tiež, že nevyhraňujem sa teraz, že keď niekto sa rozhodne od narodenia dieťaťa dávať všetko na Instagram a aj to dieťa, nech sa páči, vôbec. No, akože nemám, že vy toto robíte, to nerobte. Mm-hmm. OK, robíte to, ja to robím inak. Decid. Ty nosíš obručku. No jasné. Mm-hmm. No jasné, veď som ženatý. Vieš, lebo niektorí muži hovoria, no mne to vadí. Aha, vieš čo, nie, mne to, ako nikdy som nenosil prstene, mám pocit, že mám krátke prsty, také, akože mám také detské ručky, ale mocné. ale, že toto mi tak vidím, pristane. Vidím, že tvojich kolegov bavíš. Chcete už podľa mňa niečo robiť aj so zvukom však? Vyrušujeme vás, máme odísť? Je to OK? Tak to celé spravíme tu asi tým pádom. Tak vyzerá to tak, že sme tu zostali sedieť, lebo ja sa tu cítim výborne. Dobre, takže nevadí vám, hej, že... Nie, práve, že ja som vám chcel podniknúť. Áno. Zapnite, prosím vás, zapnite konečne svetlo a my to natočíme ešte raz. Sajfa, aký je tvoj skrytý talent? Skateboarding. zapni. Super. Vieš čo, skrytý talent. Čo ja viem? Ja nemám skrytý talent. Toto je otázka podľa mňa, že toto by si sa musela spýtať nejakých mojich blízkych, že skrytý talent. Mm-hmm. Lebo ani neviem maľovať, ani neviem spievať, ani nič také. Ja napríklad mám skrytý talent, že fantasticky spievam v aute. Ale že brutálne. Okay, ja mám skrytý talent tým pádom. Ja mám skrytý talent, že chcel by som vedieť variť ešte lepšie, ako varím. A varím úplne podpriemerne. Ale strašne ma to baví. Hej? Perfektne. Čo varíš najradšej? Vieš čo? Teraz som robil cez víkend. Robil som ten hamburger. Perfektne. Daj recept, ale v skratke. Ale počkaj, len taký úplne... Len sme kúpili také sósy všelijaké. Ale zobral som... Ten nie mesový, vieš, ale chutí to ako meso. Ten veggie. Ale nie je to ten veggie, je to, do čoho Bill Gates investoval, jak sa to volalo? Beyond Meat, tak sa to volá. A
chutí to, vieš, na to, nech sa to rozteka trošku. Mm-hmm. Ale ja viem aj kašičku, aj praženičku dobrú spraviť. A tak kuriatko viem spraviť, rýžu viem spraviť. Čo si vedel naposledy teda okrem burgera? Neviem, či je kúra, to robím tak, tak často. Mm-hmm. Ale také, vieš, také šupavé. Také to, mám to rád, lebo je to manuálna činnosť, ktorá je trošku taká, nehovorím, že invenčná, ale... Je tam niečo, čo ma tak upokojuje. Uh-huh. Je to tvorivé? Je to tvorivé, môžeš trošku vyskúšať. Strašne mám radosť, keď to niekomu dám potom na tanier, teda zvyčajne len rodine a blízkym, uh-huh. a oni povedia, jej, to je dobré, to je super, mňam. Uh-huh. Ale naozaj, to som úplne, akože ja som úplne amatér. Ja nemám ani YouTube naštudovaný, že ako sa správne toto robí, alebo krája, ako dlho. Na čo? No, hej. Na čo? Na to prídeš sám, takto mi to vyhovuje. Ja niekedy, keď dám nejaký recept, tak mi ľudia potom píšu, a to sa tak nemá robiť, mm-hmm. a to sa má krájať inak, a tam sa má dávať toto korenie, a hen také korenie. No. Ale však, veď, tak keď to viete, tak si to spravte tak. Ja to robím tak. No, súhlasím. Improvizácia je moje druhé meno. Ako vyzeralo tvoje dnešné ráno? A dnešné ráno bolo... Mala prišla za nami z detskej izby do postele, podľa mňa niečo po 7, ale ešte sme tak ležali zhruba do 8. Verči potom prišla kamarátka, cvičili na terase jogu a my sme... Tehotensku? Áno, takú, akože by si bola prekvapená, že ono to brucho vie tak nejak poskrúcať ešte nejako. Mm-hmm. A my sme s malou si spravili tú kašičku, jedli sme... A nejak sme sa tak akože motali, hej, že chvíľku sme sa hrali s týmto, potom sme sa nehrali, potom som sa išiel osprchovať, ona sa hrala len z niečo. Také akože normálne. Jasné, potom normálne. Šupsem a už sme prišli, hej? Tak, presne. V čom si lepší ako ostatní? V sebareflexii. Že mám pocit, že viem odhadnúť seba viac ako... Nemám rád, keď ľudia nemajú tú sebareflexiu, že... Nechcem do tohto ťať vôbec politiku, ale na tom je to najviac vypuklé, že proste nemajú odhad na seba, vieš, že nemajú odhad, majú pocit, že vlastne oni buď sú najmudrejší, alebo buď to vedia a nenechajú si ani za toho andela akože buď poradiť, alebo trošku od toho dať nejaký odstup, alebo niečo také. Toto je podľa mňa strašne dôležité v živote. Vedieť sám seba odhadnúť, že na toto mám, na toto nemám, toto tu sa mi oplatí zariskovať, tu sa mi neoplatí zariskovať, lebo nepáči sa mi, keď sa hovorí, že choď si za tým svojim, dosiahneš to, musíš o tom snívať a choď za tým. Niekedy v priebehu tej cesty sa ti ten cieľ môže pokojne zmeniť a už to nemusí byť to, že odstúpiť od niečoho a povedať, že ďakujem, mal som dosť, vzdávam sa, znamená vlastne vôbec, to nemusí byť to vzdatie sa. Mm-hmm. Že toto je podľa mňa dôležité. Tak by som vyzval samozrejme všetkých, aby nasadili svoje sebareflexné vesty a začali trošku uvažovať. Ja teda nesledujem politiku už pomerne dlho, ale boli chvíle, keď môj ocko pozeral nejaké politické debaty a ja som žasla, že tam ja som nemala pocit, že tí ľudia sa navzájom počúvajú. Mm-hmm. Že prosto tam som prišla si povedať svoje áno, a je mi jedno, áno, čo áno. ty povieš. Ono áno. sa to volá debata, áno. ale v podstate to boli také monológy. A ono hlavne strašne veľa vecí sa deje v zákulisí. Vieš, že ty vlastne vidíš nejakú hádku a niečo, ale ty vieš, že za zatvorenými dverami si normálne povedia, že dobre, ja mám tieto karty, ty máš tieto karty, ja ti vymením túto kartu za túto kartu. Mm-hmm. A že proste ten dealing toho je úplne iný. Len proste na vonok to musí nejako vyzerať. Mm. Tak to je politika špinavá hra. Veď to je... Dobre, idem na také rýchlejšie otázky. Daj. Tvoj obľúbený drink? Mám rád Negrony. Negrony mám rád. Teraz neviem, čo to je. Vieš čo, tam je gin, tam je vermut. To je nejaký miešaný drink? Áno, aha. Ale počujem, ale to je naozaj akože príležitosť. Inak som vínový typ, ale dám si niekedy aj pivo. A inak teraz aj viac akože pivo, ale to bavíme o normálnych nejakých akože porciách. Tvoje obľúbené jedlo? Kšupavé kurže. Vieš čo, ale z výšky mám zafixovaný vypražaný syr, mám strašne rád. Vieš, a fakt, to môže byť aj úplne, že posledná putika. Najhorší vypražaný syr mávajú v tých najviac fancy reštauráciách. Mm-hmm. To musí byť, tam musí byť taká tá špina. A vtedy to je dobre. Aj hranolky, aj tatarka? Nie. Varené zemiaky. Varené zemiaky musí byť. Okay. Takže toto mám rád. Aha, to ľúbim aj ja. A keď nikdy si to doma nerobím? Vňať, ja tiež nie, vôbec. To iba vonku. Tak, už sa teším, ideme na zájazd s divadlom. Čo si dám? No, vypražaný syr. Vysmažaný syr. Tvoja obľúbená pieseň? Dobre, poviem to, čo mám teraz, hej? Mm-hmm.
Boli tu Red Hot Chili Peppers, nešiel som na koncert, trošku som to ľutoval, ale mám aj z rádia zafixované, že pesničku Snow mám strašne rád. To je jeden z ich podľa mňa piatich najväčších hitov. Snow je podľa mňa perfektná vec a si to pustím v aute. Si romantik? Myslím si, že áno. Áno. Ktoré ovocie je podľa teba najviac sexy? Asi banán je najviac použiteľný. He? Čo najromantickejšie si vo svojom smerne živote urobil? Čo najromantickejšie? Aha. Vieš čo, zobral som, čo ja teraz tiež, akože prvá vec, aj nie som pripravený na to, to znamená, že prvá som vec, čo mi napadne... Som ti neposlala otázky do keľu. To je dobré. Zobral som ženu do Paríža, do hotela, kde bola ubytovaná Carrie v Sexe v meste v 6. sérii. Hej, to je Plaza de Aten, či také niečo. Akurát, že som samozrejme nezobral tú jej izbu, ktorá bola úplne penthouseovaná, najvyššie s krásnou výhľadom, ale bola to krásna izba, drahý hotel, jak šlak tam stál, normálne, že čaj nejaký kamilkový, lebo to bolo vlastne v čase, kedy ešte sme nemohli verejne povedať, že Verča je tehotná so Sárou. Takže to bol ešte ten prvý trimester, taký ten neistý. A kamilkový čaj nejaký chcela a ten stal 25 eur. Prisahám vačku, že 25 eur stal kamilkový čaj. Ale kašľať na to. Ale smiešne na tom bolo, že izba bola pekná, samozrejme oveľa menšia, ale potom, keď som rozstrel tie závesy, ako Kerry tam rozstrela tie závesy a videla ten Paríž, tak som tam v tej vzdialenosti videl protilahlú stenu. Takže to bolo pekné. To ocenila. Viem, že to sa jej strašne páčilo, lebo ten hotel je naozaj nádherný. Čo sa ti tak vo všeobecnosti páči na ženách? Vieš čo, ja som... Páčia sa mi... Aby som nebol úplne taký akože erotický, ale... Páčia sa mi prsia, zadok sa mi tá, no, toto je kombinácia, ktorú mám rád, ale... Neprekvapil, okej, je to bežný muž, priemerný, no, presne, hej. Vieš, strašne sa mi páči, keď je tam taká nejaká hravosť v tvári, neviem, také tie oči také, že proste vidí, že niečo je za tým, že... Nemám nič proti tomu, či je to umelé, alebo neumelé, alebo vyžehlené, alebo také. Ale jednoducho, niekde tie prerábky sú úplne podľa mňa zbytočné a cez. A potom to... A potom vidíš také tie fotky tých matiek s tými šťastnými deťmi a to dieťa sa na tú matku vôbec nepodobá. Lebo tá mama je úplne prerobená. Že, ale okej, okay, je to ich život, vôbec to nesúdim. Len je mi to také akože veselé. Prirodzená krása je proste prirodzená krása. Jasné, že vrázka sa dá jemne vyžehliť. Ale všetko musí mať takú nejakú zdravú mieru. Áno. Ale zase udržať ju s pribúdajúcim vekom je náročné, Sajfa. Viem o tom svoje. Jo, ide ti to naozaj veľmi dobre. Ďakujem. Čo sa ti páči na mužoch? A vieš čo, páči sa mi, keď muž je rozhodný a má pevné ruky. Vie ma tak ako objať. Páči sa mi, keď chlap stojí si za svojim slovom napríklad. To je vec, ktorá je podľa mňa taká úplne jednoduchá v zásade. A to je jednoducho, že... Ale je to strašne sexy. Áno, že proste povie, že veci sú takto a potom naozaj tak sú. Hej. To je podľa mňa akože to, čo robí chlapa chlapom. Ale samozrejme aj žena, keď si stojí za svojim slovom, tak je to super. Áno. Už tieto hodnoty tak ako idú do takého fade-outu trošičku. Ale tak, čo narobíš? Čo by si poradil mužom mladým, ako môžu zbaliť ženu? Ty kokos. Daj nejaké, však ty si taký šťastne ženatý, no, už si to zvládol raz. Áno, treba sa sprchovať, treba byť navoňaný, to je celkom dobrá vec. Treba... Prepač, robila som rozhovor s Eňou Podzamskou a som sa pýtala, že čo sa jej páči na mužoch. Ona povedala, tak keď sú upravené a keď nesmrdia. Áno. Ale je to tak, akože pozor tak, muži, tak, pozor. A keď majú zmysel pre humor, podľa mňa, to je strašne dobré. To je dobré, že to si cibriť. Lebo keď nič nie je horšie, akože môže muž byť akýkoľvek v posteli a samozrejme to sú podľa mňa... Je to dôležité, ale o výkone, výdrži, dlhometrážnosti, ja neviem čo, to jednoducho by sme mohli, akože všetké mýty kolujú, ale keď jednoducho sa žena s tým chlapom nudí, tak proste, vieš. A ešte sa samozrejme hovorí, keď nie sú love, aj je malý. OK. Do ktorej celebrity si bol zamilovaný? Vieš čo, kedy si sa mi páčila
tá Anna McDowell. Pamätáš si takú herečku 4 Andy svadby? Andy McDowell, jasné, samozrejme. Ešte, neviem, ako vyzerá teraz, ale... Krásne a starne do krásy. Hej, OK, do takej vznešenosti, to je veľmi pekné. Do takej grácie, hej, že to je strašne pekné. Hej, a neboj sa ukázať svoj vek. Áno, to je sexy. Mm-hmm. Pamätám si aj Eriku Jeleniak z Baywatchu? Nie z Baywatchu, ešte z Prepadnutí v Pacifiku, kde vyskočila Storty. To boli prvé prsia, ktoré som videl na televíznej obrazovke. To som bol hotový. Počkej, ten, jak tam Segal išiel, vieš, a teraz zrazu ona vyskočila z tej torty, Erika Jeleniak, ja som myslel normálne. Počkej, tá páska, a to ešte, ja som nevedel vôbec, čo sa deje akože s telom. To bolo len také, že 12-ročný videl prsia, wow, milujem ich. Ale neviem, jak vyzerá už teraz. Ale viem, že som bol v detstve zalúbený do Samanthy Fox. Štvrtý ročník na základke. Mm-hmm. Mal som odznak Samanthy Fox. To bolo šmolkovia išli úplne bokom a nechal som si ho v rifliach a došiel som zo školy v prírode a mama mi vyprala ten odznak, vieš. No Samantha Fox, ale Samanthu Fox som stretol v Čárčov a som jej to hovoril, ona bola úplne hotová. Mm-hmm. Erika Jeleniak. Aj v Baywatchi bola dobrá, ale teraz neviem, ako vyzerá, ale toto sú také tie historické veci. Ale mm-hmm. Vieš čo, napríklad, čo ja viem, že páčila sa mi aj J-Lo, keď prišla ako speváčka, tak tiež to bolo, že wow, že aké, taká exotika, taká, mm-hmm. taká postava. Krivky. Áno, tie krivky, že to je pekné. Že to je také, Ak by si mohol cestovať v čase, kam by si išiel? Môžem ísť do minulosti alebo no do budúcnosti? Jasná, kam chceš? Vieš čo, jedným očkom by som sa pozeral na dinosaury asi. Hey? To by ma zaujímalo, že ako to vyzeralo a ako vyzerala Zem. Mm-hmm. A vieš čo, potom by som, vieš čo, pokojne by som išiel nejaká taká renesancia, vieš, že kedy sa to začalo tak akože z toho stredoveku, nejakého mm-hmm. temného, zrazu tam niekde bol nejaký Da Vinci alebo Michelangelo a teraz Galileo, mm-hmm. Galilei a začali vlastne ako keby objavovať svet. Mm-hmm. To by mohlo byť zaujímavé podľa mňa. Ale tam by som sa aj bál nejakého moru alebo nejakej epidémie, mm-hmm. ale tak akože nejak by bolo. Radšej si dáš kávu alebo čaj? Kávu. Počúvaš rock alebo pop? Myslím si, že tým, že som v rádiu viac pop, mm-hmm. ale som veľmi, veľmi intenzívne akože rockovo založený. Vnútorne, hlboko, mm-hmm. hlboko. Mám veľmi rád hip-hop, mm-hmm. Ale som hlbkovo som proste rocker. To je, ja som generácia Metallica alebo Depeche Mode. Ja som bol Metallica. Vieš? Ja ne. No, vidíš, ja akože... si vyberem Depeš. Jasné, ja som nechápal tie účasy, tak mi sa páčila tá akože rokovosť tej mm-hmm. Metaliky. Takže tak. Máte psa, ale mm-hmm. si psačí človek alebo mačací? Vieš čo, mal som aj mačku, ale som mm-hmm. určite psačí mm-hmm. a som teda veľmi... Som starostlivý tak akože na takej nejakej elementárnej báze. nie som, že cvičak. Aha, jasné. Aport! Ne. A nemáme takého psa, takže... Mm-hmm. Tak. Máš radšej leto alebo zimu? Leto. Futbal alebo hokej? Hokej. Rúža alebo polné kvety? Polné kvety? Polné kvety. Nevedze kúkoľvek. Áno, to je... Ale áno, daj polné kvety, dám polné kvety. Lepšie sa cítiš v obleku alebo v teplakoch? Asi v teplakoch. Hmm. Čo najabsurdnejšie urobil fanúšik pre teba? Nosia vám darčeky do rádia. No ale hej, všeličo. Hej? Také akože ozdobené vajcia na Veľkú noc alebo mm-hmm. takéto. No, to neviem úplne, akože... Mm-hmm. Máme takú editku z Nitry, ktorá nám posiela aj koláče do rádia. Mm. Tak to je také akože milé, ale to je taká pani, vieš. Hej, že... hej, a to si veľmi vážim, lebo to ona je s nami 20 rokov, vieš. Mm. Že... To je super. Akú knihu teraz čítaš? Mám rozčítaného Woodyho Allena a jeho autobiografiu Sám píše, spomína si. Kúpil som si teraz na letisku jednu knižku o tak akože behind the scenes Facebooku. A o tom, ako akože deštruje vlastne Facebook mm-hmm. demokraciu, alebo proste normálne náš svet. Takto. Mm-hmm. Takto. A ešte som dostal knižku, že o nejakej super turbo diete. Neblázni. No, ale dal mi to taký akože človek, ktorý akože viem, že sa zdravo stravuje a funguje, taký mm-hmm. Jackie, pozdravujem ho. A že toto je knižka, ktorá mu strašne pomohla. Bavili sme mm-hmm. sa raz o zdravej strave, bla bla bla, teraz, že pribúdajúci vek, mm-hmm. kila, jedno s druhým. Že ako sa to dá, a tak to, ale nepamätám si, od koho to je, nejak sa volám. Ak by v Hollywoode o tebe natočili film, kto by ťa hral? Vyber si. No buď Ryan Gosling, alebo
Ešte sme mali niekoho, počkaj, ešte sa niekto na mňa podobal. Vieš čo, no asi Ryan Gosling, ale viem, že sa podobám ešte na Luku Modriča. Trošku, to je taký futbalista, ale ten asi nevie úplne hrať, takže... Asi by sme dali Ryana Goslinga. OK. Môže byť. Môže byť, môže byť. Čo ťa dnes ešte čaká? Vieš čo, idem teraz za dievčatami a potom musím ísť do rádia, takže... Je to také, že polopracovné do obede. Super, tak ďakujem, že si si našiel na nás čas. Ja ďakujem inak veľmi pekne. Som rád, že sme to spravili vlastne akože tu, aj keď teda ty za kamerou akože obdivujem, lebo to podľa mňa ty máš chrbát akože odpálený. Úplne. Takže to je presne ten filmársky chrbát. To sa aj s Borisom smejeme často, že to presne to tak akože držíš. Dám ti kávičku aj občerstvenie. Ďakujem aj ja a vieš čo, keď znovu potom v septembri rozbehneme, že sa tak zastabilizujem rodinne, tak veľmi rád si vymeníme tu na garde, ja budem sedieť tu a ty budeš sedieť tu, lebo podľa mňa máš veľmi veľa zaujímavých vecí, ktoré mňa by zaujímali veľmi, takže sa to tak nejak akože sa vymeníme, hej? Že tak to budem hrať. Bude to naopak. Dobre, si predklonila sa, dobre? Jasné, dobre som sa predklonila. Som len chlap. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem pekne.